Komunistická strana Slovenska s hlbokým zármutkom oznamuje všetkým občanom, že po dlhej a ťažkej chorobe nás na veku 61 rokov opustilo generáciami našich predkov ťažko vydobité slušnými a pracovitými občanmi Slovenska milované a dnes už len formálne v ústave Slovenskej republiky v hlave 2, 5. oddiel, článok 35, odstavec 3, zakotvené právo na prácu. Posledná rozlúčka s našim draným zosnulým sa uskutočňuje práve dnes. Tu, to je 17. novembra 2009 v Bratislave. Vyzývame všetkých, ktorí ho poznali, aby konali v prospech jeho znovuzrodenia. Vyzývame všetkých, ktorí v dôsledku jeho úmrtia stratili prácu, nemajú možnosť ju získať a nevedia dôstojným spôsobom uživiť svoje rodiny, aby sa osobne zasadili za jeho znovuzrodenie a dôsledné uplatňovanie prospech všetkých práceschopných občanov našej krajiny bez výnimky. Po smutočnom obrade sa nám prichodí rozlúčiť. Končíme toto verejné protestné zhromaždenie optimisticky s vierou spravodlivejší život pre obyčajných, poctivých a pracovitých občanov tejto krajiny. Ďakujem vám.